ale najviac ma na tom naštvalo to, že on tak hrubo uráža aj iné ženy. V podstate mne tam naozaj to, čo mňa vyrušuje, že on v tom pokračuje s inými ženami, takže mne sa ťažko na to pozerá s tým, že tak mne už nerobí zle, tak dobre, tak nechám to tak. To, že to robí jej kamarát Gulík, je v poriadku? Pozrime si nejaké Gulíkové video. Museli byť tak mimo ako Krištúfková, ktorá evidentne podľa výsledku jej ksichtu išla k nejakému typkovi do ordinácie, ktorý mal na dverách napísané: nemôžete veriť, ja nie som plastický chirurg. Veď sa na to pozri, to je čistá reklamácia toto, veď tam kurva evidentne niečo chýba, veď tam chýba nejaká časť, ktorú tam treba dať. Ale keď sme pri sexe, tak by som chcel len povedať, že čo sa týka Livie z Kultúrblogu, nie, lebo ona je taká, ona akože, ja jej nemám zásle za to, že je piča. Lebo ona podľa mňa ona je len chúďa, hej? Ona je podľa mňa len chúďa, podľa mňa frajer nedáva to, čo by mala dostať ako správna žena, pretože presne takto sa správa žena, ktorá potrebuje poriadne vyjebať. Normálne, a tak poriadne, že ona bude v tej posteli. Čiže úplne hnusné urážky, šikana, dokonca šikana neplnoletého dievčatka. Prečo takto nerozprávaš o Gulíkovi? Ak ti naozaj tak vadí, že niekto napríklad šikanuje ženy, podľa mňa toto je šikanovanie ženy. Úplne právoplatné, plnohodnotné šikanovanie ženy. Prečo takto nerozprávaš o svojom kamošovi Gulíkovi?